srdečne vítam. A je to taká veľká, úžasná, veľká milosť a slávnosť pre vás, že k tomu je dôležité a potrebné aj rodičovské požehnanie. Keď budete možno, že prijímať aj ostatné sviatosti, a zvlášť pri sviatosti manželstva je to také viditeľné, že s pokornou prichádzame pred svojich rodičov, ak nám požehnali do života, aj v tejto veľkej milosti a sviatosti a slávnosti, tiež vám rodičia tak požehnajú, aj krstní rodičia. Urobte im znak kríža a požehnajte ich. Aj krstní. Môžete zobrať a tak, jak sme si nacvičili, cvičočku do ruky. Tak, a tak tam položíte, hej? A stali ste, opačne ste stali, hej? Rádko bol na tej strane, tak, výborne, výborne. A môžeme ísť a vysúcať na miesto. Je svetosť. A práve takúto dnes nedeľu slávime. Nedeľu všetkých svätých a aj veľkú slávnosť. Mene modrže služobníkov Enulka a Marianky chcem vám popriať, aby ozaj ste sa tak príjemne cítili, aby ten Svätý Duch nás tak pôsobil a aby tá Božia milosť bola tak zviditeľnená. Všetky menlivé časti z dnešnej nedele. Boh dobrý a láskavý k ľuďom vidí, vzdávame slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu teraz i vždycky, i na veky vekov.
ktorí akýmsi zvláštnym spôsobom chceli vyvýšiť nejakých ľudí alebo dať na taký piedestal, taký vzor. A maturanti, čerství maturanti a zvláštni, ktorí boli z dejepisu, tak by vedeli aj rozprávať o nich. Možno aj o árijskej rasy a o Hitlerovi, ako to chcel urobiť. A koľky pritom museli nevinne zomierať v mučení, v treskoch, ponížovaní. Už menej je nám známy príbeh z Francúzska, keď nechal istý pán závet a pri ňom aj 2 milióny eur, aby vznikla nová oblia rasa, aby ktorí vysokí sú ľudia, aby sa dávali do manželstiev, aby ľudstvo tak zrástalo a bolo takým vznešeným, módnym, vysokým. Aj bol tam taký pokus a prvú štvrtinu, čiže 500 000 to tak investovali, ale láska sa nedá nariadiť ani prikázať a akýmsi spôsobom to veľmi zlé tiež dopadlo. Ale čo si iné urobil a vymyslel pre nás Boh. On nás všetkých zjednocuje, on nás spája a on má pre nás pripravené miesto v nebi. Tak nám aj rozprával prístupu, keď vystupoval na nebesia, že je pre nás lepšie, ak odíde, aby zostúpil Svätý Duch, Tešiteľ, a aby nám pripravil miesto v nebi. Nie len pre Emila, nie len pre Marianku, nie len pre mňa, ale pre každého jedného z nás je tam pripravené miesto. Ale do neba môže prísť iba Svätý. A preto dnes si spomíname na všetkých svätých. Každý deň má nejakého svätca. Podľa liturgického kalendára na každý deň pripadá nejaký, ale každá miestna cirkev má svojich svätých. A tá viac ako 40 000 mien je takto zapísaných a sú vyhlásení za svätých, čiže za tých, ktorým patrí príbytok v nebi. Ale to všetko je málo, tých príbytkov je tam viac a tých ľudí určite. A môžu to byť aj tí, ktorí možno aj presné príjmanie mali tu, možno, že v tejto cerkvi, alebo možno tu vyrástali, alebo možno, že ste ich aj poznali. A povieme, že to boli obyčajní ľudia a predsa výnimoční. Pretože oni tú výzvu a tie slova Ježiša Krista brali vážne. A oni v svojom blížnom a v službe jemu videli samotného Ježiša Krista. A všetko urobili z lásky. Mali tie isté starosti a problémy, ako možno máme aj my. Prechádzali tými istými skúškami a možno, že aj ľudskými nezdarmi a pádmi. Aj hriechy určite spáchali a nie jeden. A napriek tomu všetkému s Božou milosťou spolupracovali. Brali vážne nielen prvé sväté prijímanie, ale každé sväté prijímanie. Počúvali Božie slovo pravidelne, ale aj podľa Božieho slova snažili sa žiť. A to z nich urobilo tých výnimočných ľudí, že sa stali svätými. A dnešná výzva, alebo dnešná nedeľa je takou výzvou, alebo aj toto prvé sväté prijímanie takou výzvou pre každého jedného z nás. A ako to urobiť? Malý Janko počul takúto výzvu, že má sa stať svätým, že má prísť do neba. A zatúžil tak, ako aj každý jeden z nás. Túžime prísť do neba a ten príbytok obsiahnuť. A tak začal čítať životopisy svätých, ako sa oni vlastne svätými stali. Až prišiel k jednému, ktorý pri svojom mene mal napísané stĺpnik. Stĺpnik. Tak ho tak zaujímalo, čo to znamená, že je to stĺpnik. Predstavte si, on väčšiu časť svojho života prežil práve na stĺpe, kde si hore, tak vyvýšený. Tam sa modlil a zdával chválu Bohu a vlastne sa posväcoval a tak slúžil Bohu.
Tak si Janko povedal, a ja budem stĺpník a ja sa stanem takto svätým a budem sa modliť a tak slúžiť Bohu. No ale nemal taký stĺp, na ktorý by sa vedel tak postaviť a tak žiť ako spomínaný Teodor Stĺpník. No a tak zobral stoličku a postavil sa na stoličku. No a aby každý videl, že chce byť svätým, tak si ju postavil do kuchyne. No ale v kuchyni kto má miesto? Kto je v kuchyni? Marianka. Kto je v kuchyni? Mamka, nie? Lebo tam vári. Takže mamka mu hovorí, vieš, Janko, ale tu mi zavadziaš, tu nemôžeš stáť a byť, lebo ja sa potrebujem pohybovať v kuchyni. Sú niekde inde. Tak si myslel, v obývačke je veľa miesta, tak si postavil stoličku do obývačky. Čo je v obývačke? Čo je v obývačke? Čo tam máte v obývačke? Také veľké na stene, alebo na nejakom stolíku. Čo tam je? Hokej tam dnes bude. Telka. Rovno pred telku si postavil. Čo myslíš, čo mu otcu povedal? No tak toto nejde, tu nemôžeš stáť pred telkou a my chceme pozerať hokej a jednoducho to nemôže byť takto, tu nám zavadziaš. Skús to kde si inde. No a tak Janko rozmýšľa a hovorí, v kúpeľni. V kúpeľni si postavím stoličku. A tak si postavil do kúpeľne stoličku a na ňu postavil a aj sa modlil a chcel tam svetosť dosiahnuť. No ale prišla sestra a dievčatá sa dlho fintia, pred zrkadlom v kúpeľni. A tak mu sestra povedala, Janko, tu nemôžeš byť, tu mi zavadziaš. Tak Janko zostal smutný a povedal, asi sa svätým nestane, lebo každému iba zavadziam a nik moju snahu o svetosť nechápe. Čo myslíte, ako sa mal stať svätým? No v prvom rade tým, že mal asi pomôcť. Možno mamke v tej kuchyni s riadom je vždy veľa práce a s prípravou jedla ešte viac. Možno aj ockovi v obývačke, alebo možno v garáži, alebo na záhrade, veď tam vždy sa nájde nejaká práca. A aj v kúpeľni byť šikovný, aby iných nezdržiaval, aby sestra mohla sa fintiť a prichystávať možno. A takto mohol dosiahnuť aj on svoju svetosť. Nemusel ani stáť na stoličke, stačilo, ak by bol pomáhal svojim rodičom, svojej sestre, ak by sa učil, ak by robil dobré skutky a všetko to ostatné. A takto môžete dosiahnuť nielen vy svetosť, ale každý jeden z nás. To je pre nás dôležité. Na začiatku som začal, že boli ľudia, ktorí vymysleli čosi úžasné, aby ľudstvo povýšili a vyčlenili, aby si tak začlenili. Ale všetko to stroskotalo, pokiaľ to bolo od Boha. Ale Ježiš vymyslel čosi úžasné, lebo on do nášho srdca vštepil túžbu po svetosti. Ak my zatúžime túto svetosť žiť a poslúžime svojim blížnym a s veľkým úžitkom nielen dnešnú svetú spoveď alebo sveté prijímanie budeme prijímať vo svojom živote, svetosť aj môžeme dosiahnuť. A ten príbytok tam v nebi aj na večnosť obsiahnuť. A toto prajem nielen dnešným prvoprijímajúcim deťom, ale každému jednému z nás. Zriekam sa. Zriekol si sa, satana? Zriekol som sa. Zjednocuješ sa s Kristom? Zjednocujem sa. Zjednocuješ sa s Kristom? Zjednocujem sa. Zjednocuješ sa s Kristom? Zjednocujem sa. Zjednotil si sa s Kristom? Zjednotil som sa. A veríš mu? Verím mu, lebo je kráľ a Boh. Dvere pre múdrosť vnímajme. Verím jedného Boha, za všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného, i jediného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi, svetlo zo svetla, kráľového Boha z Boha kráľového, spomenaného nie stvoreného, jednej podstatky z Otcom, skrze neho bolo všetko stvorené. On pre nás ľudí a pre našu spásu zostúpil z nebies a mocou Ducha Svätého, Spasiteľov z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás bol
živých i mŕtvych, a jeho kráľovstvu nebude konca. I Ducha Svätého a Pána Poživovateľa, ktorý prichádza z Otca i Syna, jemu sa zároveň zdáva tá istá pokoná sláva, ako Otcovi a Synovi, obnovujú ústami prorokov, jednemu svätému všeobecnú a uštovskú cirkev, vyznáva jeden krst na odpustenie hriechov a očakáva vzkriesenie mŕtvych až do budúceho veku. Amen. Ušol vás ňová s vierou, pristupte. Žehnami, ktorí prichádzame do vierno a zjavil sa nám. Tu sa pomodlíme na začiatku. Spolu. Pane Ježišu, Ty si môj najlepší priateľ. Viem, že si prítomný v najväčšej Eucharistii. Ako Boh a človek verím, že si skrytý v nebeskom chlebe a chceš byť pokornom mojej duše. Veľmi túžim po Tebe, lebo ťa milujem z celého srdca. Príď, Pane Ježišu, amen. Zahádzame pre sveté, pre čisté telo Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Podáva sa Božej služobníčke Marianke. Zahádzame telo Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Podáva sa Božiemu služobníkovi Radkovi. Môj drahý Ježišu, vítam ťa v mojom srdci. Teraz, keď som prijala Teba, získal som najväčšieho priateľa. Buď stále mojim najsvätejším hosťom. Prosím ťa, pomáhaj mi v práci, buď so mnou pri hre i učení. Nie všetko konám s láskou na Tvoju oslavu, radosť rodičov a moje posvetenie. Amen. No a na záver sa slušia patrí aj tak poďakovať. Tak si nájdete tam stranu a asi komu by sme najviac tak mali poďakovať? Určite Pánu Bohu za krásny deň. Ozaj, lebo výnimočný, popri všetkom ako cez týždeň pršalo a bolo také slniečko a predsa v chráme je príjemne, ešte nie ani horúco, tak Bohu a veľkej milosti, že sa vám dostalo aj svätej spovedi, čiže odpustenia aj najsvätejšej Eucharistii, ale čo myslíte, okrem Pána Boha, komu by sme ešte mali ďakovať? Tak to skúste. Postavte sa, otočte sa k ním. Výborne. A môžeme poďakovať aj rodičom. Ďakujem rodičia za lásku, starosti, že ste ma učili modliť bezbožnosti, dali mi kurz lásky, hier, detských radostí, že ste ma privieli k najkrajšej sviatosti. Nech je Božia dobrota odmení vás za to, že ste mi do srdca zasiali len zlato viery a čistoty, nadeje a lásky. Tak ďakujeme rodičom a ja si myslím, že môžete byť hrdí ako rodičia na svoje deti, lebo ozaj to tak zvládli a s veľkou zodpovednosťou a horlivosťou. Ešte budeme ďakovať ďalej? No tak skúste. Drahý otec Marek duchovný, otec náš, ďakujem zo srdca za ten deň plný krát. Neistý krok detský viedli ste k oltáru, príjmite srdca vďaku dnes od nás do daru. Nebeská Matička, nech vám dá síly dosť a nech je v srdci vždy vašom Pán Ježiš host. Tak aj ja vám ďakujem, lebo bez vás by slávnosť nebola, iba vďaka vám mohla byť táto slávnosť, takže vďaka patrí aj vám, aby sme na to nikdy nezabudli, že čo si
Dobre, vybavíme ešte najprv toto, že i potom mali prázdne ručky. Čo si ste ešte chceli mi priniesť, čo tak mamka už na vás kýva. Obslúžte, pomôžte im, že by sme na nič nezabudli. Aj vám patrí veľké poďakovanie, aj taká spomienka, aby vždy ste možno pamätali a spomenuli si na túto slávnostnú chvíľu, ktorú ozaj ste perfektne zvládli, kdežto tie pamiatky vám to tak pripomínajú a aby ste vedeli, že také, jak tie krstné košielky, keď som kedysi požehnával a odozdával, že sú vaše duše čisté a aby vám to tak aj pripomínalo, možno aj také srdiečko, že ste tak v Božom srdci zapísané a že ste Božie deti. A že ten príbytok v nebi vám právom patrí, lebo dnes ste ozaj svätými. A pokračujte v tom, aby ste aj to naďalej obsiahli. Takže chcem poblahopriať a popriať Marianke, postali, tak blahoželám pri tejto príležitosti, ale aj Emilkovi, tak blahoželám. Na slávnostnom prievode aj sme vošli, aj vyjdeme z chrámu, ale najprv vám ešte zaspievame, lebo je veľká slávnosť. Udel, Pane, služobníkom svojím, prvopríjmajúcim Emilkovi a Marianke, pokoj, zdravie, svoje Božie požehnanie, na mnohaj aj blaha, Janita.
just do you.
Dovoľte, aby som vás privítal na mojom veľkom dni, keď som po prvýkrát prijal do svojho srddiečka Pána Ježiša Krista. Odteraz bude prebývať v mojom srdci navždy a bude stále so mnou a tiež bude s ním v mojom malom srdiečku aj Boh, ktorý je Otcom Ježiša Krista. Od tohto veľkého dňa budem rásť v ich láske a láske svojich blízkych. Dnes je ten deň, keď som sa opäť priblížil o krok, možno o 2, k Bohu. Som veľmi rád, že ste pri tomto nádhernom dni so mnou. Chcel by som sa poďakovať rodičom za to, že ma podporovali vo viere, pomáhali mi pri skúškach a dávali mi veľa, veľa lásky. Taktiež by som chcel poďakovať aj vám ostatným, že ste mi ukázali, kto je ozajstný Ježiš Kristus a opravdivý Boh. Pani susedovcom za to, že nám vždy, keď sme potrebovali ich pomoc, vždy nám pomohli. Teraz by som vás chcel pozvať oslaviť tento krásny deň prijatia Ježiša Krista do svojho srdiečka, tak vám prajem dobrú chuť a dobrú zábavu.
bez smutný, lásko sklamaný, nemôžem zabudnúť na svoje trávenie. Všetko mrzí, a ty to dobre vieš, neviem, či bez teba srdečko bolí ma. Ide ta ľúbim ťa, a ty to dobre vieš, neviem, či bez teba ty bezo mňa tiež asi sa odpustí, veď som sa ja zmenil, to všetko pre teba, lebo ľúbim ťa. Nemôžem zabudnúť na svoje trávenie. Všetko mrzí ho, a ty to dobre vieš, neviem, či bez teba srdečko bolí ma. Neviem, ťa ľúbim ťa, a ty to dobre vieš, neviem, či bez teba ty bezo mňa tiež asi ťa odpustí. Všetko pre teba, lebo ľúbim ťa.
Oh
daj mi